Dagme a Mišovi daj také maličké, prosím ťa. Také? Hej. Zaznamenávam nespravodlivý postup v prerozdeľovaní potravy. Prepočítavam súbor rizikových faktorov. Výsledok bude zle nedobre. Ja keď budem mať dieťa, tak tiež budem takto rozdeľovať, že koho mám rád, toho mu dám viac. Mne to prestáva baviť, Mienko. Mne to prestáva baviť. Ale kto sa s tebou rozpráva o tom, ale mňa to ne... Čo sa to nebaví, chápeš? Kto sa s tebou rozpráva? Jako, uvedom si, že... Si buď tam farmárkou týždňa, som musel nerozprávať. Uvedom si, že si ve hře a hold na každého to raz přijde. Tak sa chovej jak ty desetiletý kluk a ne jak desetiletý. Ale to je, to je moja vec, ne? Ja si to budem spraviť, jak tá líška je prchýkaná, jak nechcem. A cítiš sa v pohode? Áno, je ti fajn? No, áno, je mi tak fajn. Tak potom dobre. Ale čo to je? Chápem, čo ťa to zaujíma? Myslíš si, že ja nemôžem říct tvoje slovo? Tak to bolo moja vec. Myslíš si, že ja nemôžem mluviť, Minko? To je moje slovo. Ja nemôžem mluviť jenom ty, nebo jak? No však, ale tak rozprávať, ale na tom to som si nedal a som musel rozprávať. Ja si s tebou budu baviť, že ja budu chtíť. No tak potom nebudeš, lebo ja som ja, ty si ty. No budu. Tak si daj tak tú múro do mňa. No to si rozhodne nedám. To nejsi Česku, tak si som budu baviť. A už na tebe budu mluviť celý den. Mňa to určite situácia pobavila, že som teda dal takto dachme menej placky, alebo tak. A dúfam, že aj mojich kamarát toto pobavilo. No, je to zámer, je to hra a ja si hrám svoje pravidlá. Kto si s tebou chce baviť? No ja určite ne. Mám ti fakt akože už plné zuby od včerejška. Ale kto sa s tebou rozpráva? Čiže o tomu nerozumieš, že ja som ticho a ty... Ne, som ticho, ale s tebou sa nerozprávam akurát. Tebe sa nepoznam do očí, tak potom to nerieš. A ešte co mi povíš? Nič. Že sa s tebou nerozprávam, tak sa som aj ty nerozprávaj. Ja si s tebou budu baviť. Ale vidíš? A ja sa s tebou nechcem rozprávať, tomu sa so mnou nedá. Ja sa s tebou chci baviť. Extrém. Čistý kop. Lidem, kteří jsou od 10-15 let starší, se tady zpráva, jak kdyby mu to tu patřilo. A na toto já fakt nemám nervy. Ještě dlouho to... Tak slámujem aspoň tak. Dlouho to chybalo. Seno. Dlouho to chybalo, aby som mi také věci povedal. Dlouho to.